Nie, no tak, napadlo k tomu, že ono to strás tak rozpráva o tom, o sexe, ako keby to bolo niečo, čo je ako keby... Čo stojí za čo to. Čo stojí za to, no. A ja som z toho veľmi prekvapený, musím povedať, lebo teraz som nedávno tiež čítal, že vraj pri sexe človek, priemerný človek, vraj spáli také množstvo kalórií, ako pri 10-kilometrovom behu. A ja si vravím, no to musím povedať, že keď to môžem za 30 sekúnd, že na čo vlastne... Na čo bežať? Na čo bežať? A za čím hlavne? 30 sekúnd, no. Že si mi v sobotu napísal SMS-ku, že si bol zabehať. Tak mi je jasné, aký ty máš vzťah sa 30 sekúnd to je ale teda, no, lebo v Nemecku je vraj... Žena nemala čas. Hlava ju bolela, hej. V Nemecku je vraj priemer 8 sekúnd. Ja som tomu nechcel veriť. Tuto tému by bolo asi vhodné uzavrieť citátom klasických starých Rímanov, že sex a sex je 12. Myslím si, že už lepšie to neuzavriem, milí diváci.